Ako sa stane zo včely včela a z motýla motýl. Takže čo musí byť prvé? Čo je prvé? Vajíčko. Vajíčko. Takže polož mi vajíčko, ktoré komu patrí. Čiže koho je toto vajíčko? To je motýlové. Výborne, takže poprosím Sámčo, nájdi mi vajíčko, ktoré je od včely. Pohľadaj, ktoré to bude. Dobre, vložme. Výborne. Takže ďalej poprosím, čo bude ďalej po vajíčku? Po vajíčku sa vyliahnú Larva. Larva motýla. Sámčo, larvu včely. Čiže je to taká húsenica, výborne. Potom tam bude kukla, čiže to bolo to, čo nám spalo. Super. Čiže u včely to pohľadajme tiež. Sámčo, poď. Výborne. A nakoniec bude motýl. Krásny. Čiže u nás to bola babučka Bodliaková. A Sámčo má včelu. Perfektné. a potom pôjdu tieto. Tak, super.